hlbokého ticha vesmíru sa pomaly vynára prvok číslo 56. Ťažký kov, ktorý v sebe nesie tajomstvo smaragdového svetla. V roku 1774 švédsky vedec Schiele objavil tento prvok v ťažkých mineráloch, kde sa skrýval v podobe baritu. Atómové jadro tohto prvku je pevným základom, ktorý drží 56 protónov a 81 neutrónov v dokonale vyváženom usporiadaní. Keď sa táto látka dostane do plameňa, okamžite sa rozžiari intenzívnou zelenou farbou, ktorá je jej jedinečným podpisom. Jedinečné spektrálne čiary, ktoré sa objavia pri rozklade svetla, odhaľujú jej prítomnosť v najtmavších kútoch vesmíru. V modernej medicíne slúži ako kontrastná látka, ktorá umožňuje lekárom vidieť vnútorné orgány s nepredstaviteľnou presnosťou. Futuristické pyrotechnické systémy využívajú jej schopnosť vytvárať nádherné zelené svetelné efekty, ktoré osvetľujú nočnú oblohu. V sklárskom priemysle pomáha vytvárať sklo s hlbokou smaragdovou farbou, ktorá odráža svetlo inak než akékoľvek iné. Geológovia hľadajú jej stopy v hlbokých jaskyniach, kde kryštály baritu svietia ako svetielka v tme. Budúce energetické siete využívajú jej vlastnosti na ukladanie obrovského množstva energie pre potreby civilizácie. Od mikroskopického atómu až po rozsiahle galaxie, tento zelený kov osvetľuje cestu ľudstva k novým objavom a poznaniu.